prvého kola. Nebola to vždy jednoduché, ja stáva zvyknú na podmienky a všade to je trošku inak a boli tam na všetko veľa chýb a to sa zlepšovalo. V druhom kole ťa čaká Danilo Kaleničenko, poznáš ho ako hráča? Áno, hráva u Erika v akadémii, veľakrát ako sme spolu hrávali, čakujem, že poznáme sa dobre a čakám vyrovnaný zápas. Kde momentálne trénuješ a kto je tvojim trénerom? S Lajom Švarcom trénujem. A tu, čo sa týka TCM Trnava, získal si vlastne extraligový titul. Ako sa ti tu hráva TCM? Áno, vlastne prestúpil som tento rok, som členom TCM. A extraligovo super, vyhrali sme a som rád. Čím sa.